konštatujú, že nie sú im známe okolnosti, ktoré vyučujú uzavretie tohto manželstva, navzájom poznajú svoj stav a po uzavretí manželstva budú používať spoločné prízvisko Vango. Pretože snúbenci splňajú všetky podmienky trestného manželstva, zase toto manželstvo uzavreté. Prosím vás, aby ste vykonali sobašný obed. Vážení snúbenci, dovolte mi na začiatku môjho príhovoru ušeliť jedno prosté a úprimné želanie. Je dnešný deň patrí k počnení z najkrajšieho života. Ale nech to rovnako krásne. Pamätaj aj tie dni, ktoré si utvorili. Dnešný deň je sviatočný a posledný. Po ňom prídu tisíce ďalších všedných dní, ktorí budete konkrétnym životom naplňať svoj manželský sľub. Svoj čas budete každodenne deliť prácu, denné starosti a svoju lásku. Želám vám, aby si vaša láska zachovala svoju sviežosť dnešného dňa, aby ďalšie dni prispeli k prehĺbeniu a odsúdeniu. Manželstvo neznamená len spoločnú cestu životom. Manželstvo znamená aj spoločný dátum. Ak to všetko uvedomíte, tak zároveň ste ako neustále noví, každý deň vás prinesie mnoho radostných chvíľ. V tom prostom slove Pána je obsiahnutý váš prísľub svetný. Vaše odhodlanie nastúpiť novú cestu, v ňom je vyslovená vaša vzájomná dôvera a záležitosť. Pri dnešnej slávnutej príležitosti spomeňte si na vašich rodičov, ktorí vás pripravili k životu. Láska a porozumenie medzi vami ich bude tešiť a odmeňovať. Želám vám, milí snúbenci, pokojnú budúcnosť, radostný manželský život. Želám vám, aby ste ho prežili krásne a pochopiteľne. Vážení snúbenci, podobne vaše zásadné rodinného práva, prihlášili, ktoré sama okolo, ktoré by vám prikázala uzavrieť manželstvo, poznáte navzájom svoj zdravotný stav a dohodli ste sa, že budete používať spoločné prízvisko Vango. Keďže náležitosti a predpoklady manželstva sú splnené, máte ešte osobitne a slávnostne prejaviť svoju vôľu uzavrieť manželstvo. Preto sa vás pýtam, že Jaroslav Vango vstúpi s jednou nevestou Mariou Polákovou, keď uzavrieť manželstvo. Pýtam sa vás, nevesta pani Maria Poláková, či sú prítomným ženíchom Jaroslavom Vangom, keď uzavrieť manželstvo. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré vyžadujú právny poriadok Slovenskej republiky, preto z manželstva, vyjasne vaše manželstvo za pravoplatne uzavreté. Prosím, aby ste si nás to obmenili svoje Prosím pani Matikárku, aby prečítala zápisnicu o uzavretí tohto manželstva, ktorú potom novom manželia Katechetovia podpíšu. Zápisnica o uzavretí manželstva, písaná na matričnom kúre mesta Levoča, dňa 25. februára 2020. Sobašťanky, poslanec mestského zastupiteľstva, inžinier Jan Babej, zapisovateľ a matrikár Anna Valová, ženich Jaroslav Vango, nevesta Mária Poláková. Ostatné údaje o snúbencoch sú uvedené v žiadosti o uzavretie manželstva, ktorá tvorí súčasť tejto zápisnice. Prvý svedok Marcela Čonková, druhý svedok Peter Polák.
Snúbení sa dohodli, že budú používať spoločné priezvisko Bango Bangová. Pretože snúbenci splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre manželstva, bolo manželstvo vyhlásené Slobášťaky za pravoplatne uzavreté. Zápisnica bola prečítaná a prosím, aby bola podpísaná. Niech mi Pana nowina, o wszystkich robi słowo, niech przychodzą dziecka, a Boży święty daru. Niech cisną i otworą, bliża teraz stacjami, ludzie żyją urodzą domu, ukryli romani. Stoja tam na ranu, niech dzieci pamięcią, a ty ludzie do ranu, dają mnóstwo. Letnie wyspale poplecie, będzie przyjdzie to życie, tylko prosto nie znajdzie, tylko żyją szczęśliwie. Niech mi dała nowina, o wszystkich wieczoru, niech przychodzą ludzie, a rodzinia wiedziają. Vážení manželia, dovolte, aby som na záver zadal krásny svetný život. Nech vás láska krásnym životom, dokážete ho opustiť v ťažkých chvíľach a vydržíte. Počkaj. A daj ty ručičku. Hej.